Za ich spev by sa nemuseli hanbiť ani skutoční profesionáli. Keď 7-ročné dievčatko a 10-ročný chlapec na pódiu predviedli, čo dokážu, všetci zostali v úžase. Odborníci nám prezradili, čo sa skrýva za ich umením. Všetci vieme, že samotný talent nestačí a treba ho rozvíjať. A to najdôležitejšie, najmä podchytiť. Som mala v triede dievča, ktoré malo úžasný talent. Myslím si, že niečo podobné. A dnes je v Anglicku na konzervatóriu. Nielen tie ázijské, ale aj naše slovenské deti vedia pekne spievať. Presvedčili sme sa o tom na vlastnej uši v jednej základnej bratislavskej škole. Pávy, raňajky priamo v prírode. Zahambiť sa nedali ani chlapci. Podoravský zámok, sadiť majeránok. Takže sa to dá rozpoznať a ďalej potom to treba posunúť správnym smerom. Bez hlasových tréningov, dýchacích cvičení a tvrdej driny to však nepôjde. Svoje o tom vie aj profesionálna speváčka Anka, ktorá sa spievaniu venuje celý svoj život. Teraz už je to hlavne o tom vystupovaní, o mojej disciplíne, aby som ja sama so sebou pracovala. Ja som bola vlastne v Londýne, kde som navštevovala aj zbory rôzne, gospely, hudobné workshopy. Pre malé talenty má jasný odkaz. A nech sa nevzdávajú, hlavne svojich snov a výsledok sa dostaví. Henrieta Hajtová, Televízia Markíza. Tak, dievčatá si už zaspievali, že? S týmto nechcem mať nič spoločné. Áno, my sme tu nuotili. Ale nebudeme nuotiť aj pre vás, teda. Pre istotu. Mal niekto dôvod zaspievať si? A veru, má. Športovcami?